Tuto niekde by mali byť priatelia moji. Isto jebu, nevadí, idem s vami kecať. Snáď si všimnú, že už tu stojím. Hello, priatelia. Ahoj. Servus, bro. Kamarát, vodu. Čo vodu? Chcete vodu? Aha, vodu. Takže vodu by si chcel. No. Obidvaja chcete vodu. A čože ste takí udýchaní? Čože ste robili? Sme mali pustený tvoj stream a sme sa rozprávali. Hej, ste sa rozprávali, no. A zrazu telefonát a hovorím si, že... To nemyslíš vážne, že v rozprávaní som vás takto vyrušil? No a hovorím si, že Maťo, hovorím Zlado, hovorím, mala tému vážnu, hovorím, to musím ale prerušiť, lebo to je Maťo. Hovorím, aj keby nestreamoval. Ty si ma zdvihol počas jebačky, čo si kokos. Teba by som zdvihol. Aj ja by som zdvihol. Teba by som zdvihol, aj keby som len na hrobe, keby som a mi zavoláš, tak ti zdvihneš, že čo potrebuješ. Janu ťa poprosím, alebo nie s tebu? Ja vám idem kúpiť vodu. Však nie, normálne neperlivú, alebo takú pičovinu kúpiť, nie? Easy. Však sa kľudne s tebou prejdem. Pozerám tú čiernovlasku, tak idem. Jakú čiernovlasku? Tam voľaka sedí. To je pičisté, staré jebeti. Počkaj, vy ste frajeri, alebo čo? Čaká, čo? To je jeba, to aj ja by som musel takto brať. Počúvaj, ty mi povedz, že keď si vegetarián, to znamená, že si nepozrieš ty kokot, že stejky, alebo čo sú v meničku? Však si pozrieš. Čo robíš, ty kokot? Retardovaný. Však si mrknem. Však žerem hovedzie, tak si kúknem aj kuracinu. Však ona to chápe. To si mal prste kúpiť. Chcel som, ale nemali. Nie, to si robí sám prehľad. Čiže 800 ľudí nemôže pondelok večer spať. Ale môže. To je v piči. Kde to pije, ako my? To je v podstate. Tegráme najval auto včera. Kde? Ale koko, kde? Chápeš? Postihnutá. Aha. To čo robila? No jebe jej. Aha. Tu mám prasknutý celý ony a ide to až hen tam do piče. Nie, celý nárazník musí vybehať. Ha, to máš za to, že si skurvenec. Češkový jebaný. Erika, že... Počkaj, povedz mi jednu vec, kamarátovi sa teraz stalo, hej? Áno. Má frajerku, ona chodí do školy, on si kúpil byt, nasťahoval ju k sebe. Koľko má rokov? Aj on, aj ona. On má asi 25 a ona má asi, ja neviem, chodí na vysokú, tak koľko môže mať? No, to je jedno. 21, 22. 45, no poď. No a ani od nej nepýtal na ňom, proste si ju k sebe nasťahoval, že môže tam spávať všetko, že aby to nemusela, lebo ona je z Prievidze. No. Aby to nemala ďaleko do školy. No. Tak bývala u neho, hej. A začala si vypisovať s profesorom z tej školy, z Trnavy, čo má nejakých 28 rokov či koľko, a on ju začal pozývať na víno. A ona si s ním ďalej píše. A on jej to povedal, že mu takéto niečo vadí a ona mu na to vypičovala, že je žiarlivý a odudla sa a odišla do piče od neho. Tak mi teraz povedz, že na ktorej strane je akože taká, že true story, bro. Čak, ale jebe ti to, prečo má robiť, keď chodia spolu, nie? Oni spolu chodia už nejaký ten piatok. Hádam už aj 2 roky, alebo 3. Ona sa bráni ešte, hej? Ona sa ešte akože... Ona sa ešte akože odula a odišla do piče od neho. Tak jebe. Že je žiarlivý kokot. Tak jebe ti. Dobre? To čo je za sračku? Však to je asi jedno normálne, nie? Ty kokot, nebudem sa s nikým písať, keď mám frajerku. Však keď Fena neotrčí, ani pes neštekne. Však ale jebe ti, veď keď nemám kokot, keď mám frajerku, tak mám piči, nech si nepíše s nikým, ja čistne nepotrebujem vypisovať s pičami vtedy. Nepotrebujem nič riešiť, mám ju, vybavené, easy. No. Kurva, čo nerobím ja, nech nerobí ani ona. To čo je za... Počúvaj, to je priebaná doba skurvená. To čo je za priebanú dobu skurvenú, chápeš? A nájdi si frajerku potom, ty kokot, a potom nemaj nervy. Jebem na to. Ja som si našiel a povedal som, napíšeš si s chalanom. Ale Erika je normálna. Však ja som jej povedal, napíšeš si s chalanom, rozjebem jeho aj teba o toho. No a ja mu ešte aj pomôžem, Erika. Nie, však ale čo to píše, čo to je za mozog jeblý? To jej by sa páčilo, keby nech sa vžije do ňoho. To jej poveda a ona mu povedala, že to není to isté. Nech ho okamžite vysťahuje, lebo mu vykopnem dvere a vysťahujem mu ja. Dobre, som rád. Však aj jebe ti to, čo je za shit. Veď to je hádam normálne, tak nech s tým nechodí, nech sa ide tam po vinkách, nech vybeháva s kokotmi. No. Nech chodí po vinkách, nie, a nech nemá frajera, nech ich neubližuje. No však čo bude mať žiarlivého frajera, na čo? Presne. Že žiarlivý, tak jebe ti, tak to je halus. To taký ako teraz, bohužiaľ, to dávam 100% chybu jej. A je to povie, že nie, tak nejde do piče. Janči, dúfam, že si tu a pozeráš to teraz. Janči, prosím ťa, hlavu hore, dobre? Tých báb je 7 miliard ľudí na svete, tak neviem, koľko môže byť báb. Dajme tomu 3,5 miliardy. Ja si myslím, že je dosť na výber, bro. Je dosť na výber, ok? Hlavu hore. A keď chce, tak nech si vypisuje, ale ty vyjeb sa na ňu. Nemaj, prosím ťa, hlavu v smútku kvôli hen takej
v úvodzovkách žene, ty kokot, ktorá si ťa absolútne zaslúži. Nech ide skákať na cicine nejakému profesorkovi. Easy. Bang. Ale ako... Natal, že napríklad ja... Natal, ty si lesník. Natal, to keby si mal vybrať medzi tebou a Maťom, tak si zoberiem auto, ty kokot. Natal, keby si mám vybrať medzi tebou a krmelcom pre zvieratá, tak celú noc rozmýšľam, či pojebem najprv tú kukuricu, alebo najprv ten jačmeň, ty kokot. Do piče, Natal. Že Natal, alebo jačmeň. No tak... No, vyberám si, alebo ty kokot. Vyberám si kukuricu. Eutanáziu si vyberám vo Švajci. Mám v piči. Jeval pes. Si kokot. Počúvaj, to ma normálne vytočilo. Bol si dneska šibať? Ale nebol, čo si blázen. Počúvaj, ráno som sa zobudil, 11 hodín. No, tak si to mal jak ja. A chytil som si akorát tak vajca a začal som si škrábať oko a išiel som dole po schodoch, nie? A furt som si škrábkal vajíčka, som si tak poškrábkával. Počkaj, tak ako poradí si škrábal oko? No tak počkaj, s ľavačkou som si škrábal vajca a s druhou som si šmolil oko. No. Otvoril som dvere a tam normálne nejaký 8-ročný fakan, že jak Indián a bežal oproti mne, hovorím, čo to kurva? A za ním ďalší dvaja Indiáni, normálne s korbáčmi. A kúkam na nich, hovorím, to piče, škrabem si vajca, nie? Jednou rukou oko, hovorím, to je kurva čo? A ďalší dvaja bežali. Hovorím, to je beť, ja nikoho som nepoznal. A ďalší dvaja dospelí ľudia, že hej, Erik, Anča, kokot, hovorím, jebe ti to, kde som? A potom zrazu mama, hovorím, že ja som sa nafetoval, alebo čo som bol najebaný, ja som niekde inde, som ten kokot som išiel do jeho domu, alebo čo? Hovorím, jebe ti, a potom som mamu zbadal, hovorím, mamina, to je tu čo? A ona celá mokrá, hovorím, do piče, dneska je veľký Silvester, či v noc, či čekeri kokot. Hovorím, odchádzam do piče, a som si požmolil oko, vyšťal som sa a išiel som naspäť do izby a tam som bol zavretý. Čo ti jebeš, ak to čo? No miliarda ľudí tam bola dneska u nás doma a nikoho som nepoznal. Som nevedel, či som doma alebo či som zablúdil do nejakého iného domu, tak som išiel do piče hore naspäť. Pustil som si CS-ko, 12-ročný Rus mi začal nadávať, ty kokot, no a vybavené. No a nie, to sme vyhrali nakoniec, to bola halus. To je jeba. A takto to dopadlo. A potom som išiel dole asi až o pol jednej. Umyl som sa, dal som sprchu a išiel som kam? Za restom som išiel. Ja som sedel teraz na gauči okolo 5. Vedľa mňa Erika, teta s Ujom, kecáme a teta, že Kubo, však ty si ma dneska ani neoblial, zobral som pohárov, jebal som tetu. A oni, že aj Eriku si oblial, vieš, a že aj Eriku si oblial, hovorím, tak jebal som Eriku. Eriku si oblial, no? No, dubníka internet. Ja to musím ísť pomaly. Si tu dostal čo? Však ma fúr, mi nedajú pokoj. Lebo som išiel 65. Počúvaj, ty kokot. 65 som išiel, tak mi dal 50 € pokutu. Hovorím, dajte mi aspoň 20, pán policajt. Ty, čo si bol 4 roky normálne, tak ťa ani raz nezastavili policajti? Nie, práve, že to ma brali moc. Hej? Lenže vtedy to bol služobák zachraňoval, teraz môžem tak kokot zachrániť. A ešte sa mi smial, že som išiel 65, a keby som išiel 64, tak mi to za 10. A smial sa mi. A hovorím, a to čo teraz znamená? Že 50. Hovorím, no kokot, dal mi to za 50. Do piče. Však a nie tam náhodou rozmedzie tých 3 km, či koľko? Nie, povedal, že som išiel 65, keby som išiel 64, tak sa s tým dá niečo robiť. Hovorím, to je super, pán policajt. Starý strýčko, a zlíbol na mňa, ja som bol na ňo úplne po piči, strašne pekne správal. A ešte povedal, že máte super prístup, že ako nehnevajte sa, ale musíme takto to riešiť, ale že akože byť mnou, že tak vám to dám za 10, ale že dobre sa ku mne správate, že nič. Hovorím, koko, čakaj, čo sa mám ku tebe zle správať? S policajtom sa nedohádam nikdy, koko, jasne, že sa budem k tebe dobre správať. A tu sa čo stalo s tou značkou? To sa tu čo ty? Opýta. Opýta, ty koko. Opýta značka. Stop. Čo je? Ešte? Stop. Dobre, že som tu. No, utekaj. Opováš sa ma vymknutý, kurva. Určite sa to nestane. No, určite. Však nechaj otvorené. Tak sa to stane. Mal nechať otvorené. Zamknúť. On to počul, že? Ten buzerant. Aha, toto sú oni. A oni sú už v hlave. Však si to zober. Yes, of course. Však pozrite sa, no. Už ide. Prasačie. Skurvené. Pozri sa, keď ťa ojebal. Tačulo? Že tačulo, čo ti jebe. To je super, chat, mama zrad. Nie. Erika je krstná. Erika je krstná. Nemáme maminu. Nemáme maminu, ty kokot. Ja nemám proste pro vás maminu, chat. Neviem, či niekedy bude mamina. Nevadí. Ukáž nám krstnú. Krstná, ukáž sa. Krstná je vzadu. Zasvieťme to piče, kde sa svieti vzadu? Neviem, kde sa svieti vzadu. Není namalovaná. Som. Hej? Tak ja neviem. Tak to je rýb, no. A nehovorila si, že sa odmaluješ? Že som. Až neskôr. To si sa neodmalovala? A to čo si robila toľko v kúpeľni? Však trtkali ste do piče. Ale nie, ona išla do kúpeľne a že sa ide aj odmalovať umyť si zuby. Ja som tam bola 2 minúty.
2 minúty? No mne sa zdalo, že tam bola väčšina. Ženské 2 minúty. No. Čo ti jebe? Najviac som na babu čakal pol hodinu v aute. Najviac. Pol hodinu. Za pol O hodinu. 7:00 sme boli dohodnutí a deva vám prisahám, že ona vyšla 19:30, že budem trošku meškať. Mi napísala SMS-ku a ja hovorím, že pohoda. A pol hodinu som tam neočakal. A myslel som si, že som nerobí piču, lebo som jej písal už. Otáznik, som 19:10 otáznik. 19:15, že ako a nič, žiadne odpisovačky. Hovorím, no tak budem tu do 3/4 a idem do piče. Nervy som mal ako hovorím, to sa mi nikdy nestalo, že by žena... Koľko, že za pol hodinu lolko vyhrám. No, že by žena za mnou proste neprišla, keď sme boli dohodnutí. A vyšla. Som mal okno otvorené. 19:30 vyšla, chlapci, ale... A ešte aj štekle mala, to som vám hovoril. A bola vyššia odo mňa. Ty kokot, no ale všetko... Počkaj, jak bola vyššia od teba? Bola vyššia odo mňa. To ja by som Ona neznal. má tak 175 cm a keď si jebla štekle, tak proste bola vyššia odo mňa. Nebudeš nosiť štekle. Asi aj o 5, možno aj o 10 cm bola vyššia odo mňa. Vieš, ak som zacítil kurva, keď ona mala 195 alebo 190 a ja som mal 181, čiže ale hneď som jej to vysvetlil. Hneď, jak som mu zbadal, hovorím, dobre, utekaj sa prezuť, alebo večer zažiješ tornádo. Hneď som jej to vysvetlil, že Večer zažiješ tornádo. A ona, že chce zažiť tornádo. Vybrala si tornádo. Keby si mal decko a máš ho nejaké proste múdro mu zajebať také do života, čo by si mu povedal? Nefetuj, ty skurvenec, a pojeb všetko, čo zahýbe. Ty jebe. No, to je dobré múdro. To je múdro ako koda. A hneď večer. Povedal by som mu, že užívaj si život, ty malý fracek. Počúvaj, hneď večer by Matej išiel do postele a normálne ten malý jeho syn, Dano, čo by sa volal isto, Dano by sa isto nevolal. By sa rozbehol. Isto by sa nevolal. By sa rozbehol isto za tatkom a začal si pred ním honiť kokot, že pôjdeme jebať, lebo sa hýbeš. Isto. Drž piču, isto. Normálne, Maťo by si malú bukvičku vychoval. Drž piču, je by teplo. Malého Dana. Nie, povedal Dano. by som, že užívaj si život. Užívaj si život. Jaké meno by si dal svojmu synovi? Tommy, alebo Artur. Artur? Peaky fucking blinders. Dal by som mu Artur. Artur. A baba? Alebo Tommy. Aj tak to bude Darius. Baba? Darius. Harabin. Haraxin. A baba? Baba? Darius. Nie. Babe by som dal, že Katarína, alebo Vejna. Why? Because I can. Neviem, ak by som pomenoval babu. Nad babu som nikdy nerozmýšľal, ale rozmýšľal kokot. Vieš, ak by som dal Rebeka. Rebeka je krásne meno. A chalanovi by som dal Artur asi, alebo Tommy. A prečo sa o tomto bavíme, ty kokos, kurvený, keď nemám ani frajerku? Čo zase tu takéto veci sa vyťahujete nám? Nejaké mená? Ja môžem tak meno pre psa vymýšľať, nie tak... A mašta je otvorená, aha. A koľko ľudí? Oni nechcú spať. Do piče, oni nechcú jesť už šaláty a šnicle. Brinzové halušky, kamar. Alebo bolonské špagety. Takže takto. Nie sú polievky, nie sú bolonské, Gigi. sú brinzáky. Takže chcel som brinzové halušky, nemajú. Vysmažaný sír. Chcel som... S tatárkou. To som mal, to nechcem. Maximálne na polku, ja nezviem. Takže GG chlapci. Dojedol som. Koláč, no tak koláčik si asi dám. Ďakujem. Zober si to celé, ty kokos. Ďakujem. Že práško. Dostali sme koláče. Jeden si dám. Tu máte hrdličky, aha. Kurva vyjebaná. Chalani, bude IRL zo strelania z Kalachu na strelnici. Ježiš, to bude jebaja. Ja sa neviem dočkať. Z Kalachu proste budeme valiť. To bude super. Koľko mám kilov? Koľko máš? 102? 103, 4. 103? Kamo, sadni si, nebudeme sa smiať. Sedím. Že sadni si, nebudeme sa smiať. Sedím. Ja tak chcem ukázať iba trapezy, aké má. Ja nemám trapezy. Keby som chcel ukázať trapezy, tak vlastne žiadne vám nemôžem ukázať, pretože ich nemám. Fuck. Ale chcel by som, možno raz, že Photoshop. Že sedím, je to Photoshop, počúvaj. Že fuj, to čo máš na tom čele, jaj, to si ty. Má práve predlakte ako Hulk do piči, to poznám, keď je pochutí naťahovanie ako za mladé, čo? Však je pochutí práve, že nie, že pochutí, ja mám furt chuť, bro. Furt mám chuť, ešte nebol taký deň... Osmičky, aký spávia, osmičky. Ešte nebol taký deň, že by som proste nemal chuť, vieš, ako trtkať. Ja som taký, že mám veľa testosterónu, ale to je tým hlavne, že mám pohyb, že chodím každý deň cvičiť a tak ľudia, čo cvičia každý deň, tak to poznajú, pretože majú zrýchlený metabolizmus a rýchlejšie im telo pracuje a to znamená, že aj lepšie sa tvorí testosterón a rastový hormón a všetky takto pičoviny. A čím máš viac testosterónu, tak tým máš lepšiu náladu, tým si proste taký lepší človek, viac sa smeješ a tak. No. Niekedy je jeba, keď sa toho testosterónu zbavíš. No, niekedy je jeba, keď si ho ešte aj viac dáš, vieš, do tela. Aj to je jeba. A máš si ho kde vybiť.
No. Na kom? Ja si ho vybíjam pred kompom, no, do píče skurvenej. Ja si ho vybíjam a niekedy mi to normálne aj monitor vybíje, ty kokot. No, toľko ho je. Zo pár klavesníc, zo pár monitorov. Naša večná debata bola, lebo som mu povedal, že proste verím v Boha, ale neverím v cirkev. A čo ti jebe, cirkev je super. V tomto som sa s ním akože dosť veľakrát hádal na nočnej, že to tak vôbec nehovorím, počúvaj, cirkev je jedna vec, ktorej neverím absolútne, a je to falošnosť. A Boh je iná vec, že to proste OK, to ti neberem, to verím aj ja, že niečo po smrti bude. No čo ti jebe, on mal nervy ako kokot, keď som niečo napríklad povedal, že... Vieš čo, ale to mám to istý názor. Však Boh je, ale cirkev ako to káže, tak tomu neverím. On nemal taký istý názor. Ale mne ide o to, že oni tam trtkávajú decká, ty kokot, že tam normálne nechávajú sa fajčiť od detí, čo ti jebe, však to čo je, to kde sme? Že to je najhnusnejšie, čo môže kokot človek spraviť. Fuj do piče. Nejaký detskú tak zneužiť. Nie, mne to je nechutné, len na tom porozmýšľam, chápeš? A oni sa priznajú, že dobre, tak 300 detí bolo znásilnených, alebo čo ja viem čo. Nech idú do piče celý Vatikán, fuj, to čo im jebe, či čo? Do piči. To mi kto si hovoril taký vtip, že prečo majú ministranti ulizené vlasy. No. Lebo môj. Môj, Peťo, môj. Nikomu to nehovor. No, fuj do piče. Fuj do píči! Ste kamaráti, či jak sa berete? Nie? Nie, my sme spolu. Nice, oficiálne už? No. Nice, to je dobré. A spoznali ste sa na mojom streame? No, spoznali sme sa u teba v aute, ty kokot. Ale myslím osobne ste sa spoznali. Osobne u teba v aute. No. Ale tak na streame prvýkrát, nie ste si napísali? Kokot, ja som ju prvýkrát v živote spoznal a videl u teba v aute. Vy ste si ani nepísali predtým, alebo tak, ale kokot. My sme si začali písať odtedy, čo sme vtedy spedili v aute. Hneď má môj život zmysel, chat. Dobre. Tak vlastne ja som vám pomohol dať sa dokopy. V podstate, no. Do píče, doktor Sex. Doktor Sex. Som sa len normálne precitol do sna, jak ma fajči nejaká čiernovlasá bomba. No. Hovorím, že to je jeba, že to je po piči. Ja nevedel som, že to je sen. Hovorím, to je strop, ty kokot. Normálne ma dudlala čierne vlasy. Tak som mu začal hladkať za hlavu. Hovorím, to je bomba. A ona robila také pohyby, aké by ho niekto proste zozadu valil, nie? No. Tak som sa tam nakúkol. Tam rest. A tam rest. Ty kokot, ja som to vedel. Prisahám piču, v živote sa mi taký sen nesníval. Nikdy sa mi nesnívalo, že som proste mal nejakú trojku. Nesnívalo. To sa mi snívalo, že dve baby a ja, hej. Ale nikdy, že by tam bol chalan a bol tam rest. A rest. A ja že, ja normálne dudlala ma a ja že, pozriem na resta v tom sne, že ako čo? A rest, že má piči a pokračoval, hovorím. A piči, normálne 2 minúty ho tam valil a ja že... A zrazu si, že tá černovlaska je... Černovlasý chalan. Som sa zrazu precitol, dopotený jak kokot. Prvé, čo som chytil telefón normálne a hneď som prasati písal, hovorím, ty kokot, práve sme vyjebali nejakú čiernovlasú suku v sne. A on ujebí ako kokot, že tak tebe dobre jebe. A dneskaj som sedel ja, Klaudia, jeho frajerka, a rest. A rest, že no čo sa ti snívalo? Ja hovorím, že však nič, valili sme nejakú čiernovlasú bombu. Teda ty si ju valila, ja som mňa fajčila. A Klaudia, že na mňa, na resta. Na mňa, na resta. Na mňa, na resta. A ja len sme si s restom čukli, že to je jeba jak kokot, vieš? Ja švácali sme nejakú babu. Ja som, že už povieš, že Klaudia, no poď. A Klaudia, že hej, že ste si splnili sen? Že dobre, pohoda. A ja normálne, že ty môj kokot, piči to bolo. Som to, no to je neuveriteľné. Fuck. No, mne sa samé sračky snívajú. Pa! Deti, ďakujem. Ahojte a good night, pekné sny. A chcel som povedať, že nehoňte si kokot, ale prečo nie? Ahojte a ďakujem za všetko, pa! Lebo na to máme ženy.